Ahojte priatelia, srdečne vás vítam na tomto live. A pre tých, čo ma nepoznáte, som Lenka, som admin tejto stránky a moja záľuba, moja vášeň je poznávať alebo spoznávať a deliť sa so silou prírody v podobe esenciálnych olejov. A ja keď som začínala s esenciálnymi olejami, alebo respektíve keď som začínala vôbec s mojim prebudzaním a hľadaním prírodnej cesty, tak som hľadala rôzne cesty. A čo sa týka esenciálnych olejov, tak som si preskúmala alebo prešla svetový trh rôznych spoločností, až na koniec som sa rozhodla práve pre doTERRA esenciálne oleje. A tým, že je jeseň, tak v jeseni býva jesená túr a doTERRA vždy si pripraví nejaký balíček, ktorý je v rámci toho jeseného túr. A ja vám ten balíček chcem predstaviť, lebo je A1 výnimočný, iný ako predchádzajúce roky, a sú tam veci, ktoré predtým sme nemali možnosť ani oskúšať alebo mať. V prvom rade, aj tým, že sme na prírodná kozmetika od Lenky, tak začnem mydlom na ruky. Ja stále preferujem sklo. Sklo je materiál, ktorý vieme zrecyklovať, ktoré nevypúšťajú žiadne škodlivé látky. A proste sklo je vždy sklo, hej. A doTERRA konečne máme tieto nádobky na mydlo, keďže doteraz sme mali z síce kvalitného plastu, ale bol to stále plast. A stále som túžila po týchto nádobách. A1 je väčší ako zvyčajne, čo máme doterácké nádobky na mydla. A aj tu je vlastne tá nádoba, ten koncentrát v takejto tvrdej nádobe. Neviem, či je to stain steel, alebo už aká nádoba, ale je to opäť recyklovateľné a je to koncentrát. A ja si dám len do tejto tu dieťa, čiže mali sme tu teraz cez víkend dve ďalšie deti, čiže 3 dokopy a to ideme. Ale mne, čo sa páči, ja vám to chcem ukázať, hej. Čiže vždycky, väčšinou ja idem do... Pokračujeme, ako keby sa nič nestalo. Vypla som si normálne, že domáci internet. Dala som dve pumpičky vody a ako dve pumpičky a je to úplne, že krásna pena a deťom sa, vôbec nám všetkým sa veľmi krásne tie ruky umývajú, hej. Takže taktiež toto mydlo je Citrus Bloom. Citrus Bloom, aj esenciálny olej, aj body wash, aj tačke už sme mali, nie je v stálej ponuke a je to veľmi mnou milovaná zmes a veľmi rada ju difuzujem aj vo večerných hodinách a v tačke počas dňa. Obsahuje grep. Grep esenciálny olej je olej rešpektovania vlastného tela. A vôbec celkovo citrusy sú oleje radosti, šťastia, vôbec celkovo keď máme zlú náladu, citrusy nás vždycky vedia prebudiť. A grep má veľmi vysoký podiel chemickej zložky linalol a teda čistí. A úžasná vôňa. Grep, kto neovoňal, tak určite odporúčam. Taktiež levandula. Levandula je olej komunikácie a tá má zložku linalol, čiže je to prírodný antihistamin, čiže krásne uvoľňuje, upokojuje. Rímska kamilka, olej duchovného účelu a vôbec celkovo je, keď si vezmem, keď sme boli chorí, vždycky, keď nejaké problémy, či už trávenie, alebo vôbec celkovo, keď sa necítili ako deti dobre, maminky nám varili kamilkový čaj, tak je.
Magnolia, to je olej súcitu. Magnolia opäť veľmi vysoký podiel tej zložky antihistamické, čiže krásne uvoľňuje, upokojuje. A ďalšia posledná zložka je Wild Orange, čo je po emocionálnej stránke olej radosti, radostného srdca. Takže zmes toho mydla je úžasná a krásne vonia. A čo sa mne páči, že vlastne keď si umývame ruky týmto spôsobom, tak veľmi neodporúčam tie antibakteriálne mydlá. Tieto veci sú pomerne dosť nebezpečné. Toto je práve nášmu telu prospešné, príbuzné, očistí naše ruky od všetkého, čo tam má byť, ale taktiež naše ruky aj ochránia. Čiže keď máme nejaké problémy kožné aj na rukách, tak práve tieto mydlá sú úplne super. Tak, ďalší kúsok z tejto kolekcii sú tieto 3 rolonky. Mirha, ktorá ešte nikdy nebola v tejto tačkovitej forme. Vetiver. A jedno aj druhé máme v klasickej 15 ml fľaške, 250 kvapiek, ale tento esenciálny olej, respektíve zmestačka, tá je Becoming. Tá ešte nikdy nebola tu, tá vznikla na počesť konferencie v Amerike, v Utah. A ja som veľmi vďačná, že máme aj my tu v Európe možnosť ovoňať túto zmes. A je to zmes z môjho pohľadu nie že z môjho pohľadu, to je fakt, toho najviac frekvenčného esenciálneho oleja, a to je Blue Lotus, čiže modré lekno. Je to olej, ktorý sa veľmi ťažko dá nájsť na svete, fakt, že pravý. A väčšinou, keď nájdeme Blue Lotus na trhu, tak bude fejkový, proste syntetický. Blue Lotus je olej s tou najvyššou frekvenciou a práve keď sa dostávame do tých veľmi vysokých frekvencií, tak tam sa cítime v harmónii, v láske, v súlade, proste v našom centre, v zdraví, hej, tam je všetko to fajn. A práve Blue Lotus je olej, ktorý je úžasný vôbec celkovo aj pri meditácii a otvorenie si toho tretieho oka a vnímanie toho univerza a tej našej podstaty. Samozrejme, je to nielen po tej emocionálnej a tej spirituálnej stránke, samozrejme aj po tej fyzickej stránke, keď je úžasný vôbec celkovo napríklad aj na uvoľnenie toho nášho centrálneho systému. A dá sa povedať, že celá táto kolekcia, ktorú teraz ja predstavujem, tak má zasa účel, alebo účelom týchto olejov je hlavne podporiť naše taktiež emocionálne zdravie. Hej? Možno aj preto, že teraz sa nachádzame v ďalšej vlne, ktorá príde takého chaosu a nepokoja, keď mnoho ľudí umiera, keď mnoho ľudí chorľavie, keď sa nám proste nie všetko ide tak, ako by sme si možno predstavovali, aby ísť malo. Taktiež je to olej, ktorý je prírodný afrodiziakum, ale ja ho veľmi rada esterke na podporu imunitného systému taktiež dávam na chrbátik pri masáži. Ja veľmi rada tieto rolonky, keď ich mám viacej, tak dám preč tento vrchnáčik a mám tam pipetky a používam ich na masáže. Čiže taktiež obsahuje citrón. Citrón je olej sústredenia, koncentrácie. Douglaska jedla olej generačnej múdrosti, potom obsahuje meta, ale japonská, keďže máme rôzne druhy a vôbec celkovo druhy rastlín. Máme napríklad jednu metu a 100 iných druhov, hej.
Je to olej radostného srdca a kardamol olej objektivity. Čiže ja si viem tento olej predstaviť úplne úžasne, taktiež na podporu imunitného systému, taktiež keď máme trápenia s kašlom alebo s nejakými inými fyzickými problémami od trávenia po rôzne patogénne stavy, hej? Keď máme v sebe nejaký vírus alebo baktériu a potrebujeme podporiť aj ten imunitný systém, nervový systém a tak ďalej. Takže poďme ďalej. Mirha. Mirha je olej z emocionálnej stránky, olej Matky Zeme. Mirha je, keď si vezmeme, máme frankincenz a mirhu a o frankincenzi ja budem veľmi veľa rozprávať počas tých zimných obdobia, v období december a tých Vianoc, keď vlastne je to také spojené s narodením Ježiša Krista a keď prišiel keď sa narodil, tak traja králi mu dali mirhu, frankincenz a zlato. A vlastne tá mirha je, dá sa povedať, z toho lebo frankincenz je olej pravdy a skôr pokrýva tú mužskú energiu a tá mirha je olej Matky Zeme a pokrýva tú ženskú energiu. Čiže napríklad mirha bol esenciálny olej, ktorý sme veľmi často difuzovali, keď napríklad Esterka chodila prvýkrát do škôlky, keď sme mali ten proces, keď po dlhej dobe, alebo prvýkrát, keď šla a bola mimo mňa. Aj v septembri je tento olej u nás veľmi často difuzovaný, alebo keď Roxy prišla k nám prvýkrát od maminy, hej, tak som difuzovala veľmi často práve mirhu a frankincenz, alebo v období januára, keď mám tie mesiace, keď mamina zomrela, alebo v marci, keď má narodeniny, tak veľmi často difuzujem mirhu, aby som si pomohla ja aj po tej emocionálnej stránke. Ale samozrejme, mirha je úplne úžasný, napríklad keď máme problémy s ďasnami, hej, a keď sa nám krvácajú ďasná, preto aj mirhu máme obsiahnutú v zubnej paste alebo v ústnej vode. Taktiež keď máme na imunitný systém, ale keď máme aj problémy so štítnou žľazou, infekčné vírusové stavy, taktiež keď kašel, tak mirhu veľmi super je aplikovať. Mirha je úžasná taktiež aj na exmatické a vôbec kožné problémy ako také. Keď máme v tejto forme mirhu zriedenú už v kokosovom oleji, tak na tie kožné problémy by som veľmi neodporúčala, lebo vôbec celkovo kokosový olej nie je vhodný na tie stavy exmatické alebo psoriatické alebo rôzne iné problémy s pokožkou ako takou. Mirha v tejto forme, osobne skôr by som išla do toho stavu, keď upokojenie nervového systému, pri meditáciách, keď sme veľmi rozrušení, keď nevieme sa uvoľniť, upokojiť, keď tieto stavy proste dá sa povedať, že prežívame pomaly každý deň, keď nevieme nájsť to sami seba. Mirhu taktiež veľmi odporúčam aj deťom, aj dospelákom nám. A práve tuto je super, že oni to dali spolu s vetiverom. A vetiver možno nebudete poznať, ale vetiver je koreň trávy. A je to olej, ktorý sa dá aj vnútorne používať. A je to olej, ja vždycky tak si poviem, ako vyzerá ten olej, čo robí pre tú rastlinku. Čiže je to koreň, čiže už len samotná rastlinka, ako to vyzerá, čiže
Je to koreň, čiže je vo vnútri v zemi, čiže uzemňuje, upokojuje, uvoľňuje. Je to olej centrovania a uzemnenia. Hej? Ale je to veľmi, veľmi zemitá vôňa, nádherná vôňa. A vetiver je jeden, keď mám ho v tej 15 ml flaštičke, ja ho mám na ňom pipetku, lebo je veľmi tuhý a dlho trvá, kým si jednu kvapku dám preč. Ale v tejto forme, tým, že je v tejto forme, tak krásne si vieme pomôcť, keď potrebujeme sa uvoľniť. Keď máme napríklad stavu, keď detičky majú rôzne odchýlky, nechcem povedať správanie, alebo ako sa to povie, tie rôzne ADHD, autistické stavy, keď proste deti sú roztekané, keď nevedia upriamiť pozornosť viac ako na 1 minútu, alebo ani to nie. Keď proste utekajú kade tade a maminky ako už časom si určite vedia nájsť spôsob, ale je to veľmi náročné. A nielen pre tých rodičov, ale taktiež aj pre ne. Lebo predstavte si, že ako ideme my, tak oni idú, neviem, XY krát násobne rýchlejšie. A práve vetiver ich pomôže ako keby zastaviť. Ja stále rozprávam vetiver a Serenity je úplne úžasná kombinácia do difuzera vo večerných hodinách, keď napríklad v práci, hej, keď my dospeláci sa prídeme domov, hej, a stále sme v tej práci, tá naša hlava, keď už počítač sme tam zavreli, už všetky tie veci, ktoré proste sme mali, tak sme to tam nechali, ani sme ich domov nezobrali, ale nevieme vypnúť tú našu hlavu. A práve vetiver je olej, ktorý nám pomôže úplne dať tú poslednú bodku a pomôcť, aby sme sa uvoľnili. Keď máme napríklad, aj ja si pomáham veľmi aj knižkou, milujem túto knihu. Príde mi to fakt, že The Essential Life. Ja osobne mám skôr radšej takú praktické informácie, ako také teoretické, chemické vlastnosti. Takže taktiež pred rôznymi emocionálnymi stavmi, napríklad anorexiou alebo problémy vôbec príjmania potravy, insomnia, irritability, hej. Ale taktiež vitiligo. Mnohí majú problémy kožné s vitiligom, strácanie pigmentu. A toto je práve olej, ktorý môže pomôcť. Postpartum, rôzne emocionálne stavy, ako rôzne depresie a stavy úzkosti, či už sú to popôrodné alebo predpôrodné. Tento olej kľudne môžeme používať, difuzovať aj tým najmladším, tak vytvoriť ten emocionálny balans a v tom chaose, v ktorom, dá sa povedať, dneska mnohí žijú. A napríklad, čo som tu sa dočítala, že môže pomôcť pri zvýšení alebo pri zaktivovaní alebo s nejakým spôsobom prsníkov. Takže, milé dámy, keď máte tak ako ja, hej, po XY rokoch dojčenia, tak práve vetiver môžeme zaradiť do tej našej rutiny pri starostlivosti o naše prsníky. Má opäť rôzne vlastnosti, ako je stimulant, tonické, sedatívne, antispamotické, imunostimulančné a proste ďalej a ďalej. Toto je úžasné práve na tých esenciálnych olejov, že v porovnaní s liečivami syntetickými. V syntetickom liečive je 1 alebo 2 aktívne ingrediencie a zložky, ktoré vlastne liečia ten daný problém, chorobu. A práve príroda v jednej rastlinke sa stáva a skrýva XY rôznych aktívnych zložiek, ktoré pokrývajú aj to, aj to, aj to. Čiže v tomto prípade za mňa úplne vydarený balíček na toto jesenné obdobie, keď vonku už nebude tak krásne slnečno, ako je ešte dneska. U nás v Kežmarku, čo som videla, že už aj snežilo.
Čiže to už je obdobie, keď je také temné, také nepekné, také fakt, že super na zalezenie do posteli a byť tam, lenže my musíme fičať, hej, takže práve týmito olejami si môžeme krásne pomôcť a to mydlo je už také niečo z môjho pohľadu taký luxusný kúsok. Taktiež je pomerne dosť ťažké, čiže sa to tam neklže. Koľkokrát, keď je ľahké mydlo, tak môže sa prevrátiť a neviem čo, ale toto je také fakt, že sturdy, také pevné a je aj veľmi, veľmi pekné, čiže už taký solitár v kúpelke by som povedala, možno, že až to preháňam, ale sa mi to fakt, že veľmi páči, možno aj tým, že som to už dlhé roky chcela, keďže sme v Amerike to mali a my sme to nemali ešte v Európe. A je to zo skla, je to tmavé sklo, čiže všetko chráni tým pádom tie esenciálne oleje v tom. A keď si umývame ruky v niečom tak prírodnom a tak pekne voňavom, a to voňavé nie je syntetické, čiže nám posilňuje ten imunitný systém, hormonálny a ďalšie iné systémy, že tam už to nie je čo dodať. Takže toľko za mňa. Tento balíček je v ponuke nad okolo, dajte mi vedieť, neviem presne cenu, môžem napísať do popisku presne, aby ste vedeli. S týmto balíčkom taktiež si môžete otvoriť aj účet. Keď tam ešte niečo pridáte do 150 bodov, tak nemusíte platiť absolútne žiadny poplatok a v budúcnosti kedykoľvek čokoľvek by ste potrebovali v rámci esenciálnych olejov, doplnkov, kozmetiky, tak máte s 25% zľavou. Keď si to otvoríte so mnou, máte prístup do facebookových stránok, do mojej webovej stránky a moju hlavne podporu taktiež, keď budete čokoľvek potrebovať. Takže toľko za mňa. Prajem krásny zbytok dňa. Akurát sme dneska otvorili nový týždeň, tak verím, že ho budeme mať všetci veľmi pekný. Ahojte.